Alright, we just pulled the parts from the boxes, just highlighting that there is missing the red recliner from the base. It's not there, so I will not be removing it. I am going to take first step. We just pulled both parts from the boxes, and I'm going to unscrew these 4 screws, 2 on each side, and then take next steps as per the guidance video. Okay, pozrieme sa. Okay. Okay, takže prvý krok je toto. Otočíme to. Alright. My sme dali na staré, dobre. Toto je nové. To je staré, toto je staré. Vieš, páčo, to viem? Bo tu mám tieto stále držetko. Jaj, to iba jeblo. Najprv nasadenie tohto, že? No. Druhá strana. Tak, druhú stranu až potom. Čiže teraz Až potom? Áno, áno. Jaj, dobre. Odhodím ti to? Tak, je to tam. Počkej, chcem to držať. Daj to tam. Just halfway. And second two. Afterwards. Točiť. Dobre. Ja zbytočne budem držať, keď neviem. Ja ťa pripomeniem, Čo? že som sa chcel spýtať, či máš Zuzine číslo. Jaké číslo? Zuzi z optiky máš, že? Si mal. Pozriem sa, neviem či povedať, tam musím. Nemám povedať. Tu je. Odtedy si sa aj ozýval, ty. Áno, sa pozriem, je len... Okay, both sides are done halfway. I'm going to screwdriver to remove the pinion, mainly 2 M8 screws. Then tighten all 4 fully on both sides of the backrest. Alright, I'm going to tighten them. First one will be the left one as per the video. Nemám to ani optiku, ani Zuza, ani okuliare. A ty si ja vtedy volal. Môže byť, no sa pozriem, tie mená prebehnem všetky. Nech mám strašne veľa. Môžem to treba, ono to pozrieš. Položu na oblečenie, ako je dať im, no tak toto mi iba chyť takto, hej? Jasne. A trošku akoby ťahaj hore. Tak, nemusíš až tak sa to je v pohode. Len aby mi to netačilo na skrutky. Left one. Teraz môže tu na to takto lepšie chytiť, trošku to ťahaj tu nahore. Tak. Perfektné.
ide, ty horšie. Dobre? Ej, ono, to asi nepomôžeme tomu. Mám ten pocit. Asi lepšie. Tak. Pustím? Teraz to doťahne, že? Je to zaťahujú. Krížovo doťahuje jedno tam a oproti na druhej strane druhé. Krížovo sa doťahuje vždy. Jedna, to je do kríža, vieš? To my elektrickí mechanici ovládáme. Zase moc dotiahnuť? Jasne, to už. Netreba úplne do krvi, jak sa hovorí. Normálne, doťahnuť, ale je normálne, nie do krvi. Tak, to bola horná. Ostrý prievodník. Keby som potreboval, Čo? kebyže máš niekedy voľno, oni sú počas práce iba. Oni sa s nebou Povedz, kedy vedia, si Keď si správne. tam išiel, zanesol tam moje okuliare, No som jasne. sa mi stratilo toto seglo. A Dobre. strašne mi to tlačí. Stačí, keď tam pôjdem v nedeľu. To sme skoro. Prečo v nedelu? Dobre. Tak v nedelu ani nie sú otvorené, tak to som vedel. Ale má tam vypísané hodiny, nie? V nedelu nie sú otvorené. Čo? V nedelu určite nie sú otvorené. Ale majú vypísané hodiny a telefónne číslo tam bude. Dobre, skočím tam aj skôr. Dobre, A prečo v nedelu ja nerozumiem? no pôjdem hrať fotbal v nedeľu do Petržalky. Ale nevadí, skočím tam piatok, možno aj zajtra uvidím. Po stredu robím. Čím skôr, tým lepšie. Dobre. A že by si najskôr skočil ku mne, zobral okuliare a potom išiel tam, lebo ja bez okuliarov som nejak stratil. Dobre. Okay, this step is done. Next step per the video will be, I'm not sure. Remove the recline Okay, attaching magnetic holders. First one, second one. It's done. magnets will snap it. Inside the Okay, I don't have the label, remove the recline strap around the seat base. recline strap, I mean, on the base. So I will not do that, and I will not be removing recline. Lift the chair and gently Over. set it facing downwards. Uh, Refer the sticker label under the seat base for the correct. Alright, we should be. Shoot. Čo ti mám pomôcť? Dole. Čo? Poď sem, chytni to. Tak, drž. Ťažké. Tak, otoč to takto. No, Tohle hlavou to má byť. Položme to. dobre. Okay, Drž. polož. A zem môžem? Aby si to bolo náhodou. Jasne. Alright. So, Orientation of the height adjustment and tilt lock levers. Look under the seat base for the correct orientation of the height adjustment and tilt lock levers. Line up the grooves inside each Okay, lever. The tilt mechanism is installed correct to the bottom. Wheelbase. now we should just okay, tu je toto, že akým smerom by to malo byť. This is already assembled, so I will not be touching that. Čiže nie. Počkaj. Ktoré to je? Áno. Čiže toto bude toto. No, Čiže spodná toto je áno, to mi je jasné. hej. čiže takto. Nie? Pozri. Počkaj. Toto je tam, ale to máš to opačne.
Tu máš špice, z tejto strany, keď to dávaš, Jo. ne? Jako tuto je zadok. Pozri sa na to. Vidíš to? Vidíš, jak to je? No, Tu je napísané je cyclic lap, tu je cyclic lap, no. čiže tu ide takto. Dobre. Tak. Prosím ťa, zoberiem tie šroby. Tie kratšie. Tie 4, čo sa ďalej. Jasne, jasne. Tak. No. Dobre, ja viem, že toto je fakt, že ťažké veci. A nie to šrovať? Áno. Dobre. Neviem, kam som dal. Kde som No, dal. najprv ručne. Dobre. Najprv ručne dať iba takto. Tak, stačí. Toto dotiahnem. Tak, voľne, vieš. Seriózne, to je ťažké. Dobre. Moment. Konečne to dneska vidím lepšie. No, Ide? je už mám. A toto... Musíme naštelovať, zrejme. Nie, ty to vidíš horšie ako ja dobre. To je celý problém. OK. And... Kde to mám? I'm looking for screwer. Čo, Skruskovač. Kde je? Nie som ho dal, mal som ho v ruke. Môže je pod tým? Skúsim to vyvinúť. Počkej, pozriem sa. OK. Poďanem. Do kríža začneme. Keď sú tam hore. Dobre, ja, počkaj, to je jedno, toto je obaj. Dobre to máme, teraz to pozerám. Dobre to máme. Dobre. Naposledy sme to dali naopak. Skoro chybička se vloudí. Takto. Moment. Ty si to potom doťahni úplne, jak chceš. Ja ti to dám tak jemne, dobre? Jo. Tak. Začne mi to pozadí. Tu máš, dotkni si to, jak chceš. Posledné. Alright, so we will turn. Postavíš to? Otočíme to. Forgot 1 point. But that's fine for now. Pomôže ti? Lebo rozmýšľam, že či asi operadlo spravíme teraz, či? Veľko, jak ty povieš, že? A jak teda, keď to leží, to nespravíš? Máš pravdu. Poď sa je to, toto bude ťažšie. Jasne. Ty to len ja to otočíme. Môžem? Môžem? Alright. Dobre to je. Okay. So, I will just continue and assemble the holders, nothing else. That's the last step, but there was never issue with those. So I will stop recording. It has been assembled, as you saw. I followed the video. I will just remove this label, this strap from there. It was missing on the base. I'm not sure
and I'm not sure why there wasn't this safety, but yeah, I followed it, and I will pack those two replaced parts. Thank you.